Politika má byť pre ľudí a politika tu má byť preto, aby sme sa o ľudí starali a my budeme predkladať až do posledného dňa volebnej kampane, ale aj hovoriť o budúcnosti Slovensku hlavne vo vzťahu k občanovi, k človeku, ktorý tu žije. Pretože preň ho my tu máme robiť a my máme sa starať o to, aby sa ľuďom na Slovensku žilo lepšie, ako sa im žije teraz a v prípade takých vážnych problémov, aké sú dnes nie len na Slovensku, ale aj vo svete, im podať takú silnú pomocnú ruku, ktorá ich udrží nad vodou a nie ešte ich pomaly zatláčať pod tú vodu alebo do toho bahna, do ktorého sa nedostali vlastným pričinením.